dole nakreslili nejakého člena vašej rodiny. Buď seba, alebo maminku, ocka, a tam, dobre. Alebo sestričku. Koho nakreslíš? Sestričku. Tak nakreslí sestričku, dobre. Ale však my vidíme. Ja si dám okuliar, alebo už slabšie vidím, ale ostatní vidia dobre. Toto slovo bude aké. Výborné, super. Tak, máme červenú pastelku. A červenou pastelkou vyfarbí trojuholník. Trojuholník. Tento trojuholník? Trojuholník má koľko strán? 4. A 4 rovné strany. To je štvo? Štvor. Štvorec. Trojuholník má koľko strán? 1, 2, 3. Tak urobím tak, necháme tak, dáme štvorček na červeno, tak vyfarbí štvorček. Tu máme upečené metodníky, hej, a máme čísla. A našou úlohou je spojiť správne číslo so správnym počtom metodníkov. Tak to si dáme. Takto s čiarou môže spojiť. No z hora od dole ti to pôjde lepšie. Dobre, teraz tu je aké číslo, vieš? 3. 3, no a nájde, kde sú 3 medovníky. Na ktorej taske sú 3 medovníky. Tak to spoj. No, zde šťáta. Dobre. Na modré. Na modré. Na modré. Pani Marčo, kvet na prvý a červený. Ďakujem, že ma dneska takto milo odmenil. Dopravím za to vody, pohľadím ho po listu, kde sa umia dobre, to, že kvet na medá išie. A pozri sa, šipová ruženka otvorila oči. Takže šipová ruženka, toto je Peťko. A prišli sme ti ukázať, ako splnil všetky úlohy z rozprávkovej krajiny. Super. A ako odmenu si vyberieme teraz nejaké darčeky. Šipová ruženka sa nám zobudila. Mám žirafkové, alebo s domčekom a s Halkom, to psíkom, ktoré sa ti páči. Barbičky sa mi páči tieto. Tie. Niečo sladké, aby na zuby boleli. Nejakú reflexku, keď Božilo máš ďalekú cestu domov, si nám ukazoval. Ktorá sa ti páči? A vieš, čo ju voliť? Keď jej buď zarecituješ básničku, alebo zaspívaš nejakú básničku. Tak čo si vyberieš? Tak, počúvam, a ona sa bude budiť, keď bude počať pesničku. Kašianky tu, chce veľká noc príde. Ja nemám, len sa tak trápi. Dajte mi slaninky, nech sa vypáte. Kde prasiatko, takže ideme do krajiny Počítajkovo, Čítajkovo, Prírodovedkovo a Písmenkovo. Máme si napísať svoje meno. Vieš si napísať svoje meno? Výborne. Ešte nakreslíme taký istý počet bodiek. Výborne. A tieto kvietky, aby nám pekne kvítli, tak musíme poliať s krvičkom, so správnym písmenkom. Takže pridať kvietok a tá polej ten kvietok. A táto krlička ešte nám zostala, tá polej tento kvietok. Výborne, super. Už máme, tak si zoberi jedno a pozri sa. Máme červené. Výborne. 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 A ako sa váš pýta tieto bodky a zakresí taký istý počet bodiek pod tie. Dobre? Výborne, teraz to spočítaj. A zakresí. Dobre,
Teraz si zoberieme zelenú. Dobrú. Teraz ideme. Pozrieme sa, koľko máme medovníčkov a spojíme s takým číslom. Tak môžeš spojiť. Tak, výborne. Teraz tu máme koľko medovníčkov? 4. Spočítaj. 1, 2, 3, 4, 5. Výborne, tak a kde máme číslo 5? Tu. Tak môžeme spojiť. No. Dvať v domčeku? A ty napríklad sa chodíš aj bicyklovať? Máš bicyklovať aj bicyklovať? Takže povieme nejakú básničku alebo pesničku, dobre? Takže čo je povieme? To je kolovrátok. Ona sa na tomto kolovrátku sa nám pichla, lebo chcela namotať niť. A básničku? Prší, prší, poznáš? Tak pomôžeme ti. Aha, aj prasiatko nám pomôže. Dobre, tak prasiatko pod nám pomôže, červená čiapočka nám pomôže. Tak ideme na to. Prší, prší, lica, nejedne, zatváraj mi na dvere, milá má duša na, nezatváraj pre náma, milá má duša má, nezatváraj pre náma. A sa nám zobudila Šipová ruženka. Vidíš, sme ju do pesničkou zobudili. Takže Šipová ruženka, toto je Tadeáško Harink, ktorý splnil všetky úlohy a v septembri môže prísť do školy. Páči, pastel si možno, že aby sme si mohli vyfarbovať. To neviem. Tam je koľko, 5 a posledné. Dobre, ďakujem. Dobre, tak to odložíme. To nám do takéhoto mlinčeka. Čo je? To nám takto pekne zeleninu, aby to bolo také pevné. Aby sa ti to nepokrčilo, to si dáš doma na nástenku. Február, február, len zimu, dnes je studené, vždy spieva piesne. Jedna nota, druhá nota, z nich sa valí spoza plota, zasype nám dom, budeme spať ňom. No, výborné. Kto ma to prebudil? Povedz, ako sa máš. Anetka. A to si zaslúžiš aj? Dobre, tak ideme do tej, čo máme tu dáme, dobre? Super, dobre. Ďalej si môžeš vybrať pekseso, buď písmenkové, alebo takéto číselkové, ako chceš. Písmenkové. Dobre. Ajko, čakaj. Dva, super. A máme tu niekde nejaké dva chrobáčiky? Tuto. Výborne, tak môžeme spojiť. Super. Slimáčiky. Slimáčiky, super. No vidíš, ešte ktoré nemáme správne? Ešte ti dve chýbajú. Kvíc, kruh, odlužník a...
tri kočky, jeden, tri, trojuholník. Trojuholník, super. Vítaj v škole. Ty už nie si vôbec malá. Práve sme ťa zapísali, si našou zozname, v septembri ťa čakáme. Super, a ešte jeden perlíček si môžeš vybrať, ktorý sa ti najviac páči. A ja ti teda gratulujem veľmi pekne a v septembri sa na teba tešíme. Dobre, tento. Môžeš dať svoj pečky. Dá mi to dievčatko. Napíš na tento pamätný výstup. Ale ešte to pani chcela, že sa ukáže. Aj s farbičkami môžeš trénovať, aby to bolo všetko krásne vyfarbené. Slniečko krásne žlté, plotík červený, dobre, školská taška, modrá, dobre, poď ďalej, sem ešte sem. Tu si môžeš vziať podrobnosť, sladkosť a záložku. Vajíčko je tvoje, to môžeš aj pokrštovať, a ešte záložku jednu si môžeš vziať. Tak. Hauka, detičky. Najprv pozri, tu je taký Andrej, to ako ty, ktoré sa ti páči. Dobre, jeden a pani učiteľka napíše meno tvoje. Ja viem, si sám napísal. Teraz som ťa vyvedovala na Marika. Napísal. No ale ty si už dneska dosť písal. Teraz som na rade ja. Tu sa mi ľahko stane. Teda D. D. No, no a to už nevieš. No, to mi sa neučí. Ja ti pomôžem, neboj sa. Tak si ho daj pred seba takto. A ja si ťa odfotím možno. Myslím, že ti ťa zobrali. Na nižšie, ja ti vidím nižšie. A čo budeš na to? Uši, výborné. A koľko máme uši? Dva. Dve, výborné. Teraz ideš kresliť. Ó, no tak to som zvedala. Dobre, môžeš aj vyfarbiť. Super. Dobre. To je odpalkované. Aha, dobre. No perfektne, krásna a taká dlhá báseň. Môžeš aj autíčko, ale každé auto má aj svojho vodiča, tak by si mohla aj toho vodiča, dobre? No super, si si to rozložil na celú plochu. A teraz držíš v rúčke akú farbičku? Výborne. No výborne. A koľko máš rôčko? Vieš mi povedať? To je koľko? 1, 2, 3, 4, 5. Ešte raz skús. 1, 2, 3, 6. Tak 6 môžem napísať? Áno, že máš 6 rôčko. Berníček, ktorý sa ti páči, toto je už tvoje. A berníček, ktorý sa ti páči, či zelený, či modrý, či vajíčko, hviezdičko, čokoľvek. Aj ovečka je. Perfektne, detičky. Tu je macko, sovičky, ktorý by si chcel mať dobre. Dáme pani učiteľka, ona ti vypíše. No dobre, nech sa páči, takže... Potom už to je. Čo je? Kvietky.
aj to už je a ešte. Prišli ste pozrieť sa, čo tu máme, máme tu lavice, tabulu, krieli a veľa dobrých detí. Do školy chodíme veľmi radi, vždy nás tu čakajú kamaráti. Ja som dobre. Prečo sa tešila do školy? My pozrieme tu.